je, Miško? Kuk. Točí. Točí Paľko. Joj, slnečko svieti. Šup, slnečko. Paľko ťa zatočí? Bežím ešte ja. Ale Tonička by ste mala ísť jeden. Hej, teraz ide na už. Lebo ty už si bola. Mala si stať. Stačí? Ideš? Jasné. Hop. Šup. Paľko. Teraz ide Leuška. Nechaj Paľko, ja sa viem. Pozor, poď trošku ďalej, Paľko. Ďalej? Tak. Na to sa nás postaviť a udržať rovnováhu. Postaviť? No, babka nie. Roztočte ma niečo. Postaviť sa treba? Nie. Počkaj, teraz pozor, Paľko. Pozor, teraz ju. A teraz počkaj, Paľko trošku sa potočí. Stačí, teraz pustie Paľka. Nie. Trošku Paľka. Nie, lebo je mladú. Stav. Vystupovať. Vystupovať, koniec točeniu. Idem na motovku. Choď, nastup. Tu. Ideš. Tu. Mamuška. Daj menina. A nemaj na jednej nohe. Na. No, hojdi. Oj. Jo, no kde už utekáš? Nie mam kapelryca tam kotoč. No, potoč. Točíme. No ešte ho potoč. Ideš si sadnúť doňho? Nie. Sadni si. Tam si sadneš a ťa potočím. Chytím kotoč. Zastav ho. Čo? Zastav ho. S čím? No s rukou, tak s čím? No zastav. Tak, dvomi rukami. A je to. Môžeš roztočiť ešte. Tam nedávaj ruky. Prečo tam? To za toto. Tak. Teraz. Tak, za toto. Tak. No, sadneš si. Chceme sápať kotoč. Poď na deda.